Zdravím všetkých divákov Hrdinčanov a Gamers, ja som Andrej a zdravím vás u prvého videka na hru Wildstar. Je to Closed Beta Weekend. Vyhral som v súťaži od Enology OK, za čo mu ďakujem, takže kúkni si ho channel Enology Games a dnes si ukážeme nejaký ten create postavy a niečo aj z hry. Bude to tak 15 minútové videko, takže Wildstar je to MMOčko. Dá sa, myslím, že teraz prerobinať okolo 40, neviem či dolarov alebo euro, nekúkal som zase, že dolarov, ale sú tu dve, ako keby nie že rasy alebo také dačo proste. A je tu, a títo sú asi nejaký dobrý a títo nejaký zlý, hej. Týchto som si ešte nekúkal, čo tu majú. Kazian, Hua! Mikari. Ja budem hrať určite za týchto prvých a to za buď za Exohumana alebo tu nemôžem mať Variora za Granoka, ale skôr za toho Granoka, keď alebo za tohto, neviem, proste keď už je to tá hra a čo v hre môžeme byť čo chceme a Human som v skutočnosti, tak nebudem Human aj v hre. Hádam, ale ten Granok a ten Mordrž sa mi páči. Zahrám si toho Mordeša, skúsime. Klasu dáme Variora. Je tu Warrior Engineer, Esper, Medic a Stalker. Warrior je klasický tank. Engineer je s puškou, Esper je s... niečo jak, neviem, voľaký Naruto alebo také dačo. Medic je Medic, klasika, Stalker je niečo jak Assassin a Spellslinger je... ja neviem, Medicaričko možno, jak v LoLku. Samozrejme Warrior a budem, nie Soldier, budem Soldier. Pozriem sa, ale aký tu majú create face style, aký môžu mať. To ma fakt zaujíma. Tento je asi najlepší. Skin color. No, aký sú presvetný. Asi tento. Sa mi páči. Hairstyle. Celkom zaujímavý. Aj tento. Aj tento. O, tento je najzaujímavší. Tento si určite dám hairstyle. Už som to raz točil, ale bolo to také nudné, pretože bol večer a bolo to také bez nálady, takže... dám si dať čo takéto. Huhu. Eye cover. Takú... o, to prefarbuje všetko. Neviem, ako by som si dal nejakú luxusnú, takúto. Alebo takú úplne výraznú zelenú. O, budem Amagamer. Luxus. Fashion stories, nechcem žiadne. Poďme, to vyzerá celkom dobre. Accept, tak a Warrior je na svete. A dáme si meno Andri. Ináč som na americkom serveri Nord America, pretože európsky nejak bobnú a... hrám na Realme Alizar. Keby niekto náhodou mal Wildstar, tak nech sa kľudne ozve, že dačo natočíme. Je to prvý beta víkend, určite ich bude ešte viac, tak určite bude ešte nejaké ďalšie videjka. Samozrejme, ja to budem pretáčať dopredu a ak tam bude dosť lajkov, tak dám skôr videjko, ak tam bude menej lajkov, tak dám neskôr videjko. Fajn, cutscény, neviem, či tu budem dávať. Proste teraz nás vyberú z nejakého stroja. Tak a my už sme tu a kúknite. Ja keď som Warrior, tak mám special schopnosť. A som obrovský, obieha, takže luxus zatiaľ, zatiaľ sa mi to páči. Veľmi táto hra má takú kreslenú grafiku, peknú. Tak, ja som si ešte ani nepozeral tak interface ani tak, ja si pozriem iba zbežne. Addony, ty vole, miliarda addonov. Combat, move to target, nie. To mnoho, ty vole, to... Chadlock, ale nie, ja chcem si pozrieť interface. Invert mouse, nie, click to move. Nie, určite. Tak,
No, nechám to zatiaľ takto, jak je klasická hra. Teraz sme tu zobrali quest, takže šprintuje sa shiftom. Máme tu tohto a ten nám teraz niečo povie. Takže máme zachrániť jeho ženu, teda oživiť nejak. A ja som to už trošku hral, takže viem, tu je cutscéna ďalšia. Cutscény budem preskakovať, pretože to je také nudné s nimi. A teraz prišla jeho žena. Hneď tam je, doviezli ju. V tej komore. Z ktorej vybrali aj nás. Double jump. Sa mi fakt páči ten double jump, že sme dali. Teraz počkám, čo on povie. Tam už je chudia jeho žena. Jo, už môžem activate. Tak bude to, ako som hovoril, 15 minútové videjko približne. Tu vyťahol teraz jeho ženu. A musíme ju previesť do nemocničného krídla. Fajn, tak sprintujem. Vyzerá, že tu nikto není. Poviem, čo vás radšej bude inde, nie je tu. V tejto prvej časti. Len teraz ideme do nejaké jeho lode, či čo je to. A proste ju do prdele. Lak? Ne. Fajn, máme tu nejakú cutscénu. Počkáme si, buď mi to teraz laglo, alebo je tá cutscéna. A teraz ju proste len prevezieme do nemocničného krídla. Tak, utekáme. To je nemocnica. Potom to som to nejak hral do level 2, keď som schytal level 2, tak potom som to prestal hrať nejak. Sám, keď som to hral ešte včera a... Práve očujete všetký ten fidget, nevadí. Takže zoberieme sérum, máme nájsť sérum, ktoré sa nachádza... ...túto. A máme sa porozprávať so seržant Clara, či čo to bolo. A máme weaponku. A je to meč. Nejaký svetelný meč. Poď za mnou, poď. A so mnou fajtovať. Plesk, plesk, plesk. Zoberieme sérum, potrebujeme ešte aj dve. Plesk, plesk. Poďte chlapci, dobre, že sa to musí takto tráfať nejak. Sa mi páči, že proste nekastím to na ňoho, ale kastím to tým smerom, ktorým chcem, čiže pohodičke môžem aj keď... Aj keď nemám za... Za toto, za škrtnutého rišeráka, tak môžem útočiť. Ja radšej hrávam PvE ako PvP. To vám poviem rovno. Možno budú si sa aj nejaké tie PvPčka, ale... Neviem. Teraz máme ísť za Brewmaster Greco, takže hore. A tu nás volá Soldier Benzak, nás volá. Fajn, už som si všimol, že neskôr, že level mám, tu je to také neprehľadné, tu je všetko obrovské a teraz tu je malý level, viete, tak... Také, no, také divné, ale tu je ten Brewmaster. Si s ním pohovoríme. Mám sa povyprávať s Medellín. Z archeologist Vella. Fakt toto je asi Crash, sa im to páči, viacej než Human. A ešte s Duragom. Máme quest. A tu máme toho Soldiera, ktorý nám dá nejaké questy. Tak. Teraz mám jediný quest, tu máte questy. Porozprávať sa s Avra Darkos, takže uvidíme, čo sa stane. Tak, nejak to nečítam, čiže nepotrebujem. A teraz by sme sa mali týmto teleporterom dostať na nejakú command desk. Osobne sa mi tá hra zatiaľ... ...pozdáva. Ísť vykúpim, to je otázne, ale už mám aj tú jednotku, môžem konečne využívať. A keď si dám R-ko, tak potom som obrovský. Sice sa hýbem pomalšie. Ale nevadí, fajn, mapa, hen tam máme, ako vidíte, tu máte mapu. Tak tu máme háčik. Teraz sa niečo stane. Fajn, cutsceny, ako hovorím, budem preskakovať, tak. Do prdele. Fajn,
Mám pad mission, assistation. Soldier Benzak. Level up! Takže máme nový... Right click in your shield in inventory. Ale takže už máme štít, výborně. Jdeme za ním a jde se bojovat. Tu máme čo? To mi ukazuje, dobré. To nechcem, to potom splníme. Teraz jdem za háčikom a... Máme ich killovať, poď. Dvojka, plesk, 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 krása. Sa mi páči, a plesk, plesk, tu máte persekera. Tá dvojka je, že sa trikrát otočím okolo osy a plesknem. Ja som hral aj za takého toho druhého, ale za toho mi to možnosť teda nešlo. Pretože neviem, nejak to není môj štýl hrania. Môj štýl hrania je proste prísť k niekomu a začať do neho sekať. Jak ma nebavia postaviť na ďalku, a ani v LOLku ma nebaví hrať na ďalku. Plesk, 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 plesk. Plesk. Mám teraz mechary hackers. Takže mŕtvy. Mechary, mechary hacker. Víte, tu je ten s tými mačtami nejakými, tak... Mechary hackerut. A budem hrať tanka určite. Nemusíte bať. Pretože tank je proste jedna z mojich obľúbených povolaní. Samozrejme ja pretočím, ako som hovoril, viacej dielov, aby som to mohol postupne potom uploadovať na YouTube. Len C-čko, takže máme hotové. Máme ísť do Relic Room, čiže máme... Command Desk, jasne. A assistation máme hore, tak to sa pozriem, čo to je. Tak. Je to také sci-fi, ale páči sa mi to, ako som už hovoril, no. Hrateľnostne je to ako MMOčko klasické. Výzorovo... Je to pre takých... Nenáročnejších, graficky nenáročnejších, proste tí, čo majú... Radšej kreslené. Toto je nejaký hráč, Yoramil. To neviem, ale asi je to nejaký hráč. Fajn, teraz assistation, taká. Tam je soldier podo mnou, vode. Jo, tu mám voľa čo spraviť. Plesk, plesk, plesk. Výborne. Takže ešte jednu misiu a budeme môcť spraviť niečo nové. Teraz sa už teda portneme tu. Dobre, že tá mapa je prehľadná a proste ukážem vám to, kam máte ísť, tak. A sme tam. Moječky sa blížime ku koncu. Vľavo odo mňa by mala byť nejaká divčina. On gravesky, nemám nič. Fajn, takže, poďme mi toto pre dnešok aj stačilo. Ak chcete ďalšie videjko, dajte like, aby som vedel. Ak aj komentujte, nezabudnite. A ak chcete niečo zmeniť, vylepšiť, poprípade, aby som si nastavil, tak mi napíšte. A určite dajte odber aj ostatným členom skupiny Amma. Určite sledujte náš Twitter, blog a Facebook Amma Group. Takže týmto sa s vami ľúčim a vidíme sa na budúce. Čus.